je čo? To je vaše sedadlo. Teraz ideme stať? Jak sa prišlo? Otočím tromfami a ukončím týmto. To skrátka, viete, ale inak nás to tak väčšina učil špricovať. Tu sa bolo treba ani súkromné právo, ani verejné právo. Marxizmus Lenin. Alebo marxizmus. Tá ruská pôvodná naučila. Ale to je vyššie za... Po druhej svetovej vojne vlastne začal pre nás a pre ľudí vôbec nový čas. Cítili sme sa konečne voľní, oslobodení a mali sme z toho takú úprimnú radosť. A celé to prostredie nejako dalo možnosť aj vznik takýchto skupín, ktoré sa zaoberali napríklad s tradíciou. Na Slovensku máme veľmi bohatú ľudovú tradíciu. Ja sám pochádzam z takého kraja, z Podpolania, to je Hriňová Detva, stredné Slovensko, kde tradície, ľudové tradície boli veľmi silné, aj sú, kde boli slávni zbojníci, ak môžeme tak povedať a tak ďalej. A ľudová pieseň, ľudový tanec, hraná, pastierský nástroj starodávny fujaru. To bolo aj môj otec, teda na tom hrával. Ja som v tomto prostredí vyriastol. Ja som sa dostal k tomu tak, že som videl v Národnom divadle, Slovenskom národnom divadle takú inscenáciu Rok na dedine, sa to volalo, Záchar Terento inscenovali. A keď som videl túto v divadle, že niečo podobné je, tak som si povedal, ja tu budem tancovať, ja chcem toto robiť. A vtedy to bolo také moje rozhodnutie, veľmi skromné, ale za to veľmi silné a toto mi predurčilo vlastne moju dráhu. Mal som vtedy 22 rokov a som chodil na univerzitu, stavebnú fakultu, lebo to bolo po vojne a my si povedali, taká skupina, že treba budovať, čo sa porúcalo a tak sme išli na stavárinu, ako sa hovorí. Lučnicu nikto nezaložil, ale vznikala ona postupne spontánne. Ten rok sa dá si povedať, že to bolo v minulom storočí, v 1948 roku a to tak postupne vznikalo z takej skupiny študentov univerzity v Bratislave a tam bol záujem prezentovať niečo tak rídze slovenského a tak. A dali dohromady pár takých niekoľko tancov. Vtedy to dávali dohromady pani Olga Chodáková, pani Baková, ktorá sa viac spevu venovala. No a po týchto začiatkoch profesor Plicka z Prahy, veľký folklorista a filmár, poznal túto skupinu a zavolal ju vystupovať na poľnohospodársku výstavu do Prahy. V 1948 roku to bolo. No a tam táto skupina vystúpila s takým menším programom a odtedy sme si, my starší, povedali, že toto bude ako začiatok, kedy Lučnica vznikla, tak 48. rok. Včera to bolo také, že ste mali veľmi taký dobrý kontakt s obecenstvom, s vami. Publikum a tak na blízko, bezprostredne sa hodí. Na mňa pozerajte teraz. Na takú blízku vzdialenosť ste moc také vymalované.
trošku. Keď je to amfiteátri alebo ďaleko, a čo to je iná situácia, viete, ale tu je to také bezprostredné. Niektoré ste si zvykli tak, čo aj koketovať s obecenstvom, že to sa nepatrí. Ja to nemám rád. To Rusi tak robia, do obecenstva. Chodili a tí vygúľate očami, usmievate sa, kričíte. Robíte aj detská tajničná cestovníci. Toto je taká vážna vec, že vy to beriete z takej vonkajškovej stránky, že povrchne a snažíte sa to tak ako predávať. Takýmto spôsobom, ale to sú také operetné staré maniere. Štýl ľudový je nie taký, že na silu to a preháňať. To je určitá taký decentný prístup k tomu. Cítiť to. To, čo robíte, tak to robte, aby potom aj ten divák, aby vám to uveril. Verte tomu, čo robíte. Cíťte. A už som hneď v 49. prišiel medzi týchto ľudí, volala sa to národopisná skupina na trati mládeže, to bola mládežnícka stavba železničnej trate. Tam zavolali aj túto skupinu, Lučincu, to bola ako kultúrna brigáda. My sme robili aj pracovali, aj sme chodili po tých táboroch alebo po mestách vystupovať. A po týchto rokoch pokúsil som sa robiť aj choreografiu. Takým prvým pokusom mojej choreografie bol vojnícky Janošikovský tanec. Spolu s Zehlníkom sme sa chytili do toho, vybral som si takú skupinu dosť dobrých chlapcov a s tými sme pripravovali taký ten zbojnícky tanec. Ťažko nám to išlo. Pomáhal nám sem tam Ďuro Kubánka, ktorý predtým viedol takú malú skupinu chlapčenskú s touto skupinou Lučince. A horko ťažko sme to tak doniesli na svet. Potom sme to tak popravovali, zdokonalovali a vtedy sme, teda ako som začal spolupracovať s hudobnými skladateľmi, lebo na tej trati mládeže tam pribudol aj orchester v tejto skupine. A tak sa zrodil tento zbojnícky tanec. Prijali to títo ostatní členovia veľmi dobre a vlastne tým sa začala moja dráha ako choreografa. Po 2 rokoch som sa stal vedúcim tanečného súboru, potom neskôršie umeleckým vedúcim a pokúšal som sa teda ako ďalej a nasledujúcim tancom bola Detvianská veselica. To bolo z môjho rodného kraja a ja som v tom prostredí ešte, ako som hovoril, vyrastala, som to zažíval všetko, takže to bolo taká bezprostredná moja výpoveď. Tam, viete, to boli také rozkazovačky pred muzikou a tí chlapi boli takí, dosť vedeli byť aj ostri a vedeli si zatancovať, rozkázať, zaspievať a tak. A toto všetko som ja v tejto Detvianskej veselici nejak na tú scénu. Tam som tiež účinkoval. A ja trochu viem aj spievať, tak to začalo celé toto, že prvá pieseň, že co si pomyslel na Detvianskom moste. Fú, v Banskej Bystrici v amfiteátri, keď sme to začali toto, tak len tak zahúčalo to hľadisko v amfiteátre plno ľudí. To ľudia mali taký pocit, že toto je ono, toto je asi ten náš charakter národný, charakter sebavedomý a tak, nebojazlivý a pritom vieme to aj teda sa prejaviť, či už tancom alebo spievom. Cez poznanie a precítenie tradícií svojho regiónu som sa snažil poznávať a vnímať aj ľudové umenie ostatných regiónov Slovenska, ktoré je veľmi rozmanité a bohaté.
to je celý problém, aj v tých začiatkoch a stále, že pokiaľ to zdivadelniť, ľudovú pieseň, ľudový tanec a tak ďalej, výtvarný prejav, dať na scénu, aby to nestratilo svoj štýl, svoj charakter, lebo o to ide. Keď by to stratilo svoj taký špecifický štýl a charakter, čo každé ľudové umenie u každého národa má, to by bolo zlé. Aj tie mikrofóny, tie. A čo si vy? Či idú, lebo do posúku či mám dosť, vieš? Mária, skúste to. Hovorte. To dá, pani. Tam to byli. Týchto ako prvých úspechoch som sa už odvážil aj na také vážnejšie témy, ako bol napríklad Radvanský jarmok. To už malo svoj príbeh, viac regiónov tam bolo zapojených, to je Radvanie pri Banskej Bystrici, Strednoslovensko, to bol taký tradičný výročný trh, kde sa schádzali aj z Rumunska, z Maďarska, takí tí jarmočníci a tam sa schodilo aj veľa ľudí a tak. A všetky tieto atrakcie jarmočné a mládež tam sa schádzala veľmi, vznikli konflikty všelijaké. A toto som ja sa pokúsil taký tematický obraz Radvanský jarmok, ktorý bol dosť veľký, aj spolu, tam bol aj tanec zainteresovaný, aj spevácky zbor s orchestrom spolu. Bola to taký prvý počiatok, hádam, takého epicko-dramatického, ale aj teda ako veselého, taký, dneska by sme to mohli priblížiť ako taký pokus o taký muzikál ľudový. Lučnica v polovici 50. rokov už dosiahla takú kvalitatívnu úroveň, že sa to dalo smelo vyvážať aj do sveta. Okrem iných krajín, v 56. roku navštívila Lučnica štáty Južnej Ameriky a to turné trvalo takmer pol roka. Cestovali sme loďou, to bolo pre nás suchotemcov veľmi zvláštne, aj trochu sa báli, ale privykli sme si za tie skoro 3 týždne cesty. Prvý taký výjazd Československa po dlhom období do týchto krajín, kde boli aj naši krajania, ktorí začiatkom storočia aj neskôršie v 30. rokoch sa tam odsťahovali v Argentíne, Uruguay, Brazílii a tak sme sa stretli tam aj s nimi. Poznávali sme aj tam ich folklór, argentínskych gaučov a tak ďalej, spevy pri gitare. Dobré meno nám robili aj naše dievčatá. Pekné mladé ženy sa všade teda ako páčia a stávalo sa nám aj, že teda keď sme na tých ubytovniach, že prišli mládenci s gitarami a také serenády spievali. Tak sme závideli dievčatám, ale aj nám sa to teda ako páčilo. V tomto čase
keď sa uskutočnil zájazd do Južnej Ameriky. Druhá časť tanečného súboru spolu s časťou speváckého zboru a s menším orchestrom absolvovala turné po škandinávskych zemiach. To bola zase iná atmosféra. A ten dosah európsky a tak ďalej, respektíve aj situácia u nás bola taká, že tam bola taká tvrdá disciplína a tak ďalej. My sme volili v Južnej Amerike taký voľnejší spôsob, lebo som sa obával, že tak dlhý zájazd, aby ľudia vydržali. Tak sme volili taký voľnejší spôsob, aby zodpovedne každý v kondícii nastúpil čo aj 2 hodiny pred predstavením a tak ďalej, ináč mali teda ako voľno. A tento spôsob sa nám veľmi podaril. Po návrate z týchto zájazdov bolo treba sa trošku zamýšľať na takom umeleckom smerovaní. Doteraz tá štruktúra, kde sa spevácky zbor striedal s tanečnými výstupmi a tak ďalej, sa mi zdala taká už zastaralá a hľadal som nový výraz a navrhol som, že aby sa to rozdelilo programové, že tanečný súbor s orchestrom, jedno teleso, spevácky zbor a kapela, druhé teleso, ktoré aj tak smerovalo trošku vývojom, prirodzene spevácké umenie, iné ako tanečné umenie. Takže sme sa rozhodli takto. Najprv sa to prijímalo s nevôľou, ale potom história nám dala za pravdu, že to tak je. V tanečnom repertoári sa objavili aj tzv. Témy s tzv. Súčasnou tematikou a niektoré boli úspešnejšie, niektoré nie, ale nakoniec po takých diskuziách tvorivých a tak ďalej sme prišli na to, že učenica by mala viac alebo len robiť inšpirujúca z tradíciou slovenského ľudového umenia, ktorá je teda taká bohatá. V tomto dosiahla určité úspechy a tak. A súčasnú tematiku nechať teda ako iným skupinám. Aj tak sa stalo. Tieto samostatné programové telesá mali svojich vedúcich. Spevácky zbor viedol dlhé roky doktor Štefan Klimo, orchester dirigoval Miro Schmidt, ktorý spolupracoval s tanečným súborom a tak toto fungovalo úspešne viac rokov. Ja som začínal teda trošku aj, by som povedal, aj dramaturgicky, som sa snažil nejako to obohatiť a pristúpil som tzv. Celovečerným programom, tematickým. A ktoré zostávali tie jednotlivé tance, ako by som povedal samostatne, ale tematicky boli to spojené veci a to sa nám ako veľmi osvedčilo. Také programy boli ako napríklad Vítaj naša jar, alebo Pieseň a práca, alebo Čam hrá práca. A potom išli ďalšie programy, ale to už sa skoro blížime k súčasnosti, kde môžem povedať, že na jednej strane sú, by som povedal, také jednotlivé tanečný repertoár, tzv. Reprezentačný program, s ktorým chodíme väčšinou za hranice. A na druhej strane sú aj tematické programy. Napríklad posledný taký program tematický boli Karpaty, kde sme si dovolili širší
taký regionálny záber. Išlo mi o to, že poukázať na súvislosti a odlišnosti so slovenským folklórom, tradície ľudové iných okolo nás štátov, napríklad balkánske štáty, z východu Ukrajiny, zo západu Čiech a tak ďalej, z juhu Maďari a tak ďalej. Samozrejme, všetky tieto vplyvy sa tam ako prejavili, ale dominantný bol slovenský folklór, kde sme poukázali na to, že vlastne tieto vplyvy rôzne obohatili túto našu tradičnú kultúru. Tá spolupráca napríklad s hudobnými skladateľmi bola veľmi intenzívna. Najviac som spolupracoval s hudobným skladateľom Svetozárom Stračinom, ktorý takmer 30 rokov som spolupracoval a ten veľmi sa vhlbil do podstaty ľudovej piesne, ľudovej hudby a vedel to aj určitým spôsobom prekomponovania a tak ďalej, ale vedel to, čo mne vyhovovalo, že udržať ten štýl, ale aby to malo teda takú vysokú, by som povedal, umeleckú hodnotu. Už sa veľmi dívaš po svete, či ťa pozorujú, či toto a nemieriš na nohu. Treba trošku viacej sa venovať tej nohe, lebo si ďubneš do nohy. Na konci tej bitky, keď robíte už tú tretiu várku do dvojic, keď sa postavíte, tam si zavolajte na koniec, tam ste ticho. Zajavisku, keď vychádzam na ono. Nemám. Teba, jeho. Mám. Ja ešte nie som oblečená. By som si len naraz zahral, aby som kričal náhrady. Vieš, keď si dobre odpustí. Nie, rozložení. Máš dobre odpustí. Keď pripravujeme program pre zahraničie, tak sa snažím tak, aby tá dramaturgia vyzerala tak, že aby sme tam prezentovali, by som povedal, najzaujímavejšie, najcharakteristickejšie regióny celého Slovenska. A pritom sa dostávajú do programu popri novších programových choreografických číslach a úrovních aj staršie. Zo starších, ktoré reprezentujú, by som povedal, región na vysoké kvalitatívne úrovne, napríklad na Dečianských Lazoch, Sviatok na Zemplíne, Pozdišovskí hrnčiari, čo je trošku taká náročnejšia téma. A ďalšie, ale dobré je to, že pri zostave tohto programu nemám problémy, že postaviť vedľa seba staršie programové čísla a novšie programové čísla. Lebo všetky majú, by som povedal, jeden taký zásadný rukopis a všetky sú aj po určitých rokoch stále aktuálne, stále súčasné. No a s Lučnicou sme pochodili vári celý svet. Za tých minulý rok bolo 55. výročie vzniku, takže to je veľa rokov, ale aj veľa krajín sme navštívili.
60 až 70 krajín sveta a všetkých 5 svetadielov sme pochodili. A Lučnica môžem povedať bez toho, že by som sa chválil a tak ďalej, že Lučnica vždy v medzinárodnej konkurencii veľmi dobre obstáva. Samozrejme toto všetko sám by som neurobil, keby mi nepomáhali moji asistenti a spolupracovníci najbližší, aj managing a tak ďalej, to všetko musí spolu ako si hrať. A hlavne tanečníci. V Lučnici sa schádzali ľudia, vysokoškoláci z celého Slovenska. A jednak ten výber bol teda možný, kvalitatívnejší. A potom mohli sme reprezentovať a chceli sme reprezentovať ľudové tradície, tanečné umenie ľudové celého Slovenska. Máme také nároky, lebo my máme ako profesionáli vo vedení profesionálne nároky. Hoci sú oni nie celkom profesionáli, ale niektorí sú budúci profesionáli a trošku im dávame aj takú finančnú odmenu, také kvázi štipendium, ale tie nároky sú na nich, my máme profesionáli. A hoci kde vo svete, na festivaloch alebo hoci kde inde nás považujú ako za vysokoprofesionálny súbor, aj kritiky sa tak vyjadrujú. Tá príprava naša pedagogická spolu s asistentami a tak ďalej je veľmi intenzívna a darí sa nám roky a poznám situáciu aj vo svete, za tie roky už, že toto spojenie toho profesionálneho prístupu a predsa len toho nadšenia v dobrom slova zmysle amatérského pri prezentácii teda ako scenického ľudového umenia je veľmi dobré. Lebo oni donášajú tú takú pri tej interpretácii takú spontánnosť, prirodzenosť, výbušnosť, alebo aj teda ako lyriku. A to je na nezaplatenie. Lebo nebezpečie profesionálnych súborov, hovorím, že všetkých, ale väčšinou je to tak, keď už veľa razy sa to opakuje, tak už to ide na nervy a už nedáva všetko tú takú dušu do toho, ako dajme tomu títo v Lučnici. A potom, už keď dorastú a tak ďalej, tak odchádzajú. Nezostárnu mi tu. Nečakajú na dôchodok. Dakedy odchádzajú, by som povedal, čo je škoda, na vrchole svojej umeleckej zdatnosti, čo je škoda, ale nás prichádzajú títo mladí a je taká rivalita zdravá, aj konkurencia a tak ďalej. A my stále hľadáme tú časovú možnosť, že snažíme sa ich využívať čo maximum, aby ten profesionálny výkon dosiahli, ale pritom, aby nestratili tú chuť do toho, to robiť. Lebo to je jedna zo znakov ľudového umenia, že vznikalo spontánne a je prirodzené a pravdivé. Mňa osobne teší, že to
To moje, by som povedal, celoživotné úsilie a úsilie všetkých tých, ktorí v Lučnici tancovali, spievali, hrali, že dosiahlo takúto úroveň a takýto ohlas nie len doma, ale aj vo svete. Ľudové umenie sa týmto dostalo na, by som povedal, na taký vysoký piedestál a je porovnateľné s tzv. Vážnym alebo profesionálnym umením vôbec. Toho dôkazom je napríklad aj to, že Lučnica sa dostala pred 2 rokmi do Londýnskej kráľovskej opery Covent Garden na 3 predstavenia. Teraz nás čaká zájazd do Talianska, kde budeme vystupovať aj v Rímskej opere. To sa dá povedať, že aj svet, kultúrny svet uznal, že toto je vysoko, teda ako profesionálne umenie, aj špecifické tým, že čerpá zo svojich národných tradícií, svojej krajiny, ktoré my máme, chvála Bohu, ako sme mali na dostač.